Potrebujeme dnes miesta na stretávanie, alebo nám stačí spoločný chat? Nachádzam sa v Trenčianskych Tepliciach na mieste, kde určite chce stráviť svoj letný večer. Juraj, ty sa podieľaš dlhodobo na kultúrnych eventoch. Prečo sme dneska v Baskerville? Baskerville sme pretože sme otvorili Baskerville Rooftop by Pum. Je to strecha na našej vile, ktorú konečne sme zrekonštruovali a ideme ju naplniť hudobnou produkciou, peknými ľuďmi a ideme spojiť dva svety, a to Bratislava a Trenčín. Tento rooftop je pre verejnosť, môže sem dojsť kdokoľvek, samozrejme aj ubytovaní, ktorí tu budú bývať. Ľutujem si týchto, ktorí budú v týchto apartmánoch. Eli, ak by si mala jednou vetou odporúčiť rooftop Baskerville, aká by bola? Prídite si to sem užiť, je to tu fakt pekné. Sme v kúpeľnom meste. Je to náskok do všetkých kúpeľov, ktoré sú na okolí. Je tu nádherný výhľad, hlavne teraz pri západe slnka, je to tu úžasné. Viem si predstaviť situáciu, keď som tu s kamarátmi a bavíme sa proste o veciach, ktoré možno nerozoberáme každý deň a sme po nejakej túre, možno po wellness a the secrets are being spilled and the souls are being opened because it's beautiful. Ja by som povedala, že atmosférické miesto s nádherným výhľadom a veľmi príjemnými ľuďmi. Úžasne dokonale fenomenálna, zábavná, plná krásnych ľudí, ktorých mám rád. Intimná a voľná a odviazaná. Nás natočíš na šišku do mýho vlogu. Cross vlogy. Rozhodli sme sa s Peťou, že budeme mať YouTube. Áno. A zatiaľ, ak dobre vidím, si tu jediná Češka. A to znamená, že máš špeciálnu otázku. Dobře. Prečo by si pozvala Čechov do Baskerville na rooftop? Ježiš, protože toto je úžasný. A my nemáme žádný takový místo v Čechách, nebo takhle možná máme, ale nebyla jsem na něj. Si prvýkrát v Trenčianskych Tepliciach? Ne, byla jsem tu v Lázních. A dobré? Úžasný, ale víš co, já tu mám totiž skvělý zážitek. Já jsem tu byla v Bahenních Lázních. Oh, wow. A šla jsem tam, musela jsem se teda předtím vyslézt úplně do naha a byly tam se mnou takový dámy, postarší dámy prostě. A já jsem šla a jak kdyby, jako už to nebylo stresující, že jdu vlastně nahá, chodbou do toho bazénu s tím bahnem, tak do toho ty dámy komentovaly moji postavu, protože oni už byli v tom bahně a oni, že wow, že takhle jsme taky vypadali za mladá, že my vám to tak závidíme a víš, já, že děkuju. Ale bylo to super, jako skvělý zážitek. Ja som napríklad nebola v Bahenních Lázních, v Trenčianskych Tepliciach, ja som si chodila iba ako dieťa. A tým pádom ma nekomentovali, ale asi aj dobro. Dobře, to je dobře, proboha. Perfektne, takže viete, ako to chodí. Like, odber, share pre oba YouTubeové profily. To je podľa mňa koniec videa, ktorý nevystrihneme.